Najlepší skateboardisti sveta sa tento víkend stretli v Paríži. Spoločne sa postavili na najväčšiu úrampu v Európe. Neuveriteľné triky pod obrovskou kupolou historického výstaviska sledoval aj náš reportér Ľubo Schwarzbacher. Parížsky Grand Palace, kolos z ocele, skla a kameňa, ktorý v minulosti hostil napríklad konské dostihy alebo boxeristické zápasy, sa tento víkend stal mekou svetového skateboardingu. V monumentálnom prostredí čakali tisíce ľudí na najlepšieho jazdca všetkých čias, Tonyho Hawka. Tento 41-ročný Američan zopakoval, že aj po 10 rokoch, odkedy skočil ako prvý človek vôbec otočku o 900 stupňov, to na doske stále vie. Stále to má v tých nohách, to je neuveriteľné. Históriu úrampy teraz prepísala aj Lindsay Adams, síce na niekoľkýkrát, ale o to viac povzbudzovaná 5000-ovým davom. Spolu s najlepším surferom histórie Kelly Slaterom skočila 540 McTwist. Oh my God! Dámy a páni, pozeráte sa na prvú ženu v histórii, ktorá zvládla tento trik. Tony Hawk, dokonca hlavná postava vlastnej videohry, mal so sebou tých najlepších jazdcov doskových športov. Fredrik Austbo je jeden z mála ľudí na svete, ktorý jazdí 2 svetové poháre. Je profesionálny skateboardista, ale Nórsko reprezentuje aj v snowboardingu. Žijem taký rozpoltený život, ťažko povedať, čom som lepší alebo čo mám radšej. Všetko je to o slobode pohybu a preto sme tu. Skvělý pocity, adrenalin, surfinka, pohoda, prostě není nic víc. Z Paríža Ľubo Schwarzbacher, televízia Markíza.